Pre výrobu prútov Tiboron sa firma Sportec predsavzala, že len ten najlepší materiál je pre ne dosť dobrý. Vďaka tomu vznikol vynikajúci prút na privlač, ktorý má veľké predpoklady byť tým najlepším prútom. Je ľahký, ale pritom veľmi pevný. Vyvážený, ale upravený a hladký ako samet. Po prvom nahodení sa človeku zdá, že prúd je veľmi mäkký. Tak sa chová blank z grafitových vlákien a čistého boronu. Boron je najťažším a súčasne najdôležitejším materiálom prútu. Tento dynamický blank tak nepochybne sebe spája pevnosť, pružnosť, mobilitu a silu, ktorú vyrovná všetky ohyby prútu. Podľa hodnotenia prestížneho nemeckého časopisu Blinker sa stal Tiboron najlepším prútom roka. Ak sa už rozhodnete pre akýkoľvek prút od Sportexu, prajeme vám, aby vám dobre slúžil. Už od roku 1999 sme tu pre vás. Veľkoobchodný hypermarket Sports. Na slovenskom trhu zastupujeme najlepšie svetové značky. Majitelia rybárskych, polovníckych, športových predajní majú možnosť osobného výberu tovaru na ploche viac ako 1000 metrov štvorcových. Neustále investujeme do najnovších logistických technológií, vďaka čomu sme schopní vyskladňovať tovar do 24 hodín. Na web stránke sa dozviete online stav skladu, naši kvalifikovaní pracovníci zabezpečujú online technickú podporu na webe pre predajcov, ponúkame komplexné riešenie pre novoznikajúce predajne a pomôžeme vám každé euro rozumne investovať do správneho tovaru. Garantujeme vám dlhoročné skúsenosti, seriózny prístup, znalosť slovenského trhu, profesionálne poradenstvo a individuálny prístup ku každému obchodnému partnerovi. Buďte stále informovaní. Pridajte sa medzi našich fanúšikov na Facebook, či ste kaprár, prívlačkár, sunčiar, alebo vás zaujímajú sonárové technológie, môžete byť aktuálne informovaní o novinkách a akciách. Využite praktické vedomosti našich testerov a možnosť poradiť sa. Kam na ryby, alebo ako byť úspešný pri love. Navštívte náš videokanál, ktorý má už viac ako 1 700 000 zliadnutí. Nikto iný vám neponúkne viac návodov, testov, recenzií ako náš profesionálny filmový štáb, ktorý priamo tvoria živé reportáže s najlepšími testermi, rybármi a značkovými výrobcami rybárskych potrieb a doplnkov.